podívať, ale zavacia. Deň vám prajeme, mamičky. Je to nejakých oteckov, ale dnes je to o mamičkách, prepáčte. Takže mamičky, ste krásne, nádherné. Chceme vás privítať. Ďakujeme, že ste prišli, že ste si našli čas. A skôr, než to celé odštartujeme, ja by som vás chcela poprosiť. Hovoriť, že vypnite si mobilné telefóny, by asi nebolo miestne, pretože každý to svoje dieťatko chce vidieť. Je to úplne tým pádom OK. Len si prosím vypnite zvuk na mobily. A keď budete natáčať, prosím, buďme ohľaduplní a nedávajme kamery hore nad seba, ale čo najviac pred svoju hruď, aby sme tým neobmedzili tých za nami, aby každý jeden z nás si mohol užiť ten krásny zážitok. OK? To je ohľadom mobilov. Potom by som vás chcela poprosiť, aby sme si nacvičili to, že dnešné deti s pani vychovávateľkami a učiteľkami veľa nacvičovali a oni budú potrebovať veľký potlesk. Tak ja by som vás chcela poprosiť, že by sme si to teraz vyskúšali, ako to bude v praxi vyzerať. Skúste dať ten najväčší potlesk. Že keď toto budú vaše deti počuť, tak asi vybuchnú od radosti. Úžasné. Tak, toto by sme mali. Ja by som teraz pristúpila k tej oficiálnej časti, kedy by som rada privítala a po každom mene vás poprosím aj taký pekný potlesk, pretože chcem privítať pani riaditeľku školy Janu Tamašiovú. Školy pre prvý stupeň Beata Masarovičová, pani zástupkyňa školy pre druhý stupeň Zuzana Pernická, pán viceprimátor mesta Senec Juraj Gubáni, prednostka mesta Senec pani Jarmila Repášiová, vedúca útvaru školstva a športu pani Jana Glodžáková, referent útvaru školstva a športu pani Ľudmila Ďurďovičová. Ja by som chcela privítať radu školy, takže ako úplne prvú privítame Gabrielu Jozanovú. Takisto môžeme privítať Katarínu Koleníčkovú, ako tretieho, ktorého môžeme privítať, je Vladimír Macák. No a ako úplne poslednú, ktorá tu síce není, takže už nečítam, prepáčte, no. Tak. Ale zaslúži si Terezia Ochabová. A zároveň takisto vítame aj predsedkyňu aktívu rodičov, pani Janu Karolínu Bartálovú. Chcela by som aj privítať celý učiteľský zbor, pani vychovávateľky, no a v neposlednom rade samozrejme vás, drahé maminky, pre ktoré je dnešok zorganizovaný.
My dve vás budeme dnešným programom sprevádzať, tak nám dovolte, aby sme sa predstavili. Moje meno je Aneta Keveši-Horňáková, som hudobníčka, speváčka, svadobná manažérka a pre dnešný večer aj moderátorka. Tak, a moje meno je Sofie Eli Bielická, už ma tu veľa ľudí podľa mňa poznáte, takže ja som zasa opäť vaša moderátorka, tanečníčka a áno, to je všetko. Ďakujem vám krásne. Drahé mamičky, dnes máte svoj sviatok, ale ja osobne si myslím, že každý jeden deň stojí za to, aby sme si pripomenuli, aké ste vzácne. Vzácne mamičky, ste tu pre nás 24 hodín a 7 dní v týždni, vo dne a v noci. A viete čo? Máte to najväčšie srdce, aké Boh mohol stvoriť. A to je srdce mami. Nekonečné. Ste neoceniteľné, nenahraditeľné. Formujete naše životy, každý deň sa o nás neustaviteľne staráte. Ako opísať vašu lásku k nám? Ako obetu. Obetujete svoje pohodlie, zdravie, koníčky, voľný čas pre nás, aby sme mohli rásť. Áno, to si zaslúži potles. To je zložka písané. Ten potles si to zaslúži práve preto, lebo je to úplná pravda. Mamičky, ja osobne ako matka tiež dodávam, že je to pravda. Milujeme tie naše deti a dali by sme za ne aj to posledné. Materstvo je krásny dar. To áno, ale je to aj zodpovednosť. Život príchodom detí sa nám mení a my, mami, sme zodpovedné za ich výchovu, za ich vnímanie. To, čo im ako matky predáme, takí budú vo svojom živote. A ja viem, že každá jedna z vás robí maximum pre to svoje dieťa. A viem, že by mu dala všetko. Je to tak? Áno. Je to tak? Výborne. A práve teraz je čas zahájiť náš program, kedy nám naše milé detičky ukážu, čo sa naučili. A poďme zahájiť program. Začíname. Ako prvé číslo sa nám predstaví Lana Šimonová z 5. B triedy pod vedením pani učiteľky Barborky Bierikovej. A odznie báseň od Milana Rufusa Mama. Milan Rufus Mama. Vie o nás všetko. Viac než mnohí iní a napriek tomu nikdy nesklame a nespomína dlho na prečiny. O kom to vravím? Predsa o mame. Mama, ten človek, čo najdlhšie mlčí, keď ublížia mu jeho najbližší. Po každom páde znovu chodiť učí, po každom plači znova. Mama, mama, tá večná diakonka skromná, vyperie, vyžehli, sedí nad šitím. V takejto službe sa nič nevyrovná. A dá aj to, čo sama postráda. Srdcom je pri nás, kam nevidia oči. Nechce nás stratiť, veľmi nerada, preto sa bojí. Snáď viac, než by chcela. Hádam viac, než my sami o seba. Snáď myslíme si, že by nemusela, že nám toľkej lásky netreba. Nech neradí a nech sa nevyzvedá. A vtedy mnohí z nás sa poraní, keď rady matky za lesk sveta predá. Mama vždy chcela iba ochrániť. Potom snáď tuší utajenú bolesť, ukrytú hlúpo za drzosť a chlad. Pri dobre pozná naše srdce holé. Mama, ten človek, čo vždy vie mať rád.
Ďakujeme veľmi pekne Lane. Ešte jeden veľký potlesk pre Lanu. No a naše druhé predstavenie 8. oddelenia pod vedením pani učiteľky, alebo teda pani vychovávateľky Zuzany Krechňákovej si pre nás pripravili pieseň, ktorá sa volá Mama je mama a napísala ju Michaela Paštéková. Veľký potlesk a môžete sa pripraviť decká.
krásne. Tak teraz si spravíme takú menšiu pauzu. Zobrala som si tu takéhoto fešáka. Ako sa voláš? Povedz mi meno. Andrej Markus. Krásne meno, veľký potlesk. Keďže je dnes Deň Matiek, alebo teda už bol, len dnes je to predstavenie, tak čo máš rád na svojej mamine tak najviac? Povedz nám. Že je milá, láskavá a pekná. Krásne, veľký potlesk, ešte raz. No a čo by si dal také svojej mamine? Kvety, alebo čo by si jej také niečo dal? Lásku. Lásku, krásne, ďakujeme ti veľmi pekne. Môžeš niekto ísť, veľký potlesk ešte raz. No, a keďže tieto decká teraz spievali pesničku, dokonca si pre vás nenachystali len jedno predstavenie, ale dokonca ešte jedno. A toto bude kombinovaný tanec s kvetmi a báseň na hudbu River Flows in You. Veľký potlesk. Tvojho slova. Hreje ma láska, ktorá je darom od Boha. Ja si prajem, aby si bola dôležitá. Si môj aniel a moja milá. Dávaš lásku, ktorá hraníc nemá. Si šťastie, ktoré si každé dieťa želá. Ľúbiš ma, aj keď mňa nemáš. Si jemná, milá, nežná, krehká a krásna, aj keď objaví sa ti na tvári vrázka. Pre mňa si aj tak navždy pekná a moja láska k tebe je nekonečná. Ľúbim ťa a ďakujem ti, mama. Inak maminky, dúfam, že ste si povinnú výbavu zobrali aj servítky. Máte? Dneska to budete potrebovať. My sme do obeda mali nácvik týchto vystúpení a tie deti sú také šikovné a boli aj poslušné. Inak ozaj normálne tu boli ticho, spolupracovali a strašne krásne vystúpenia mali, takže ešte sa máte na čo tešiť. A verím, že to bude aj plné radosti, ale aj trošku si poplačeme, takže trošku ďubnite spolusediaceho Žima Vreckovky.
A ako ďalšie pôjde o 12. oddelenie pod vedením pani vychovávateľky Ester Simandelovej a bude to tanec Míľa pre mamu. Páči.
decko. Prezrad nám, ako sa voláš? Olivia. Olivia, máš krásne meno. A povedz mi, ako sa volá tvoja maminka? Agata. Agátka. Kde je Agátka? Zakývaj na maminka. Kývaj nám, David. Poď, my sa teraz trošku porozprávame, hej? A mohla by si nám trošku prezradiť, že čo má rada tvoja mamina, Agátka? Na nocviku to vedela. Kvety. A nosíš jej kvety? Dobre, ale úprimnosť sa cení, tak na tom trošku popracujeme. A kebyže sa ťa spýtam, že akú máš takú krásnu spomienku s maminou, okrem toho, že sa o teba stará, varí, pečie, upratuje, žehlí, všetko, čo ešte iné si ty na nej vážiš? Že sa veľmi pekne o mňa stará. Malinka Agátka, to je povedať pre teba. Ďakujem krásne, Olivia. Čo by si odkázala aj svojej maminke, aj všetkým ostatným maminkám? Že všetky deti ich veľmi ľúbia. Krásne. Tanečné vystúpenie za súbor mažoretky Royal v podaní Senčanky Ninky Hirešovej a jej kamarátky z Bernolákova Sofie Tyškantovej v disciplíne Duo Batom Junior. Obe dievčatá sú v súbore nielen aktívnymi členkami, ale spolu so zakladateľkou súboru Petrolenou Plazákovou vedú a trénujú dievčatá v disciplíne mažoretkový šport a svoje bohaté skúsenosti odovzdávajú generáciám šikovných mažoretiek. S choreografiou s názvom Folklór, ktorú vám teraz zatancujú, získali za rok 2023 3 zlaté medaile, 1 striebro a titul Majster sveta vo svojej disciplíne Duo Baton Junior. Privítame naše mažoretky. Ďakujem veľmi pekne. Talentované deti, že? Áno, super, super sa zapájať a odpovedať. Tak talentované deti, že? Tak, ďakujem za uznanie, výborne. Ako ďalšie, dáme si malý kvíz. Viete, kto naspieval pieseň Mama, kde si? Pamätáte si to? Vieme? Tak skúsime ešte zadné rady, vieme?
Áno, Marika Gombitová, pamätáte si tú pieseň, že? Teraz je presne ten čas, kedy budete asi potrebovať tie veckovky, tak si ich môžete nachystať. Dám vám teraz 10 sekúnd na to, pretože žiaci prvého oddelenia pod vedením pani vychovávateľky Eriky Bihariovej si pripravili práve túto pieseň a zaspievajú na Mama, kde si. Páči sa.
oddelením číslo 12 pod vedením pani vychovateľky Ester Simandelovej. A viete, čo to bude? Tipnite si. Tanec, ale to nie len taký tanec, to bude, že... zakričíme to spolu, dobre, ja si ich počkám. Tak zatiaľ sa porozprávame. Ahoj. Ahoj, Ako sa voláš? Danielka. Danielka, kde máš maminku? Áno. Maminka vie, že najlepšie miesta sú úplne vpredu, výborne. Čo odkážeme maminke? Neviem. Tak mi ťa ľúbim. Teraz, keď už tu mám všetky deti, zakričíme to, že toto bude tanec, že najväčšia detská party! Myslia si, že budeme hrať karty. O tom, čo sa chystá, vie len moja sestra Viera. Urobíme doma detskú party. Všetko sa to môže začať o obede v piatok. Príde baba, ktorá sa mi páči. Buďte sa tu oslavovať, lebo mám dnes sviatok. Na torte už sviečky skúsačí. Party, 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 všade svetla svietia. Party, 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 všetky hity letia. Party, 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 povedz doma máme. Party, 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 všetky party máme. A všetci skáčeme! Hop, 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 hop. Poznal som dnes námov kamarátov včera. Myslia si, že budeme hrať karty. O tom, čo sa chystá, vie len moja sestra Viera. Urobíme doma detskú party. Party, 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 všade svetlá svietia. Party, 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 všetky hity letia. Party, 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 povedz doma máme. Party, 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 všetky party máme.
Party, že? Naše deti strašne ľúbia party. Moja trojročná Natálka miluje party. Majú aj vaše deti radi party. Robíte im party? A nejaké deti sú tu v publiku. Deti, čo ste tu, milujete party? Áno, a aká pesnička je vaša najobľúbenejšia? Ideš. Dobre. Lapalu. Dobre som rozumela. Ešte tu máme nejakú? Ešte detičky, tam vidím ručičku. Aká je tvoja najobľúbenejšia party pieseň? Šmolkovia, krásne. Ale je to naozaj zase, pretože teraz pôjde číslo, ktoré bude choreografia na pieseň Pink Venom. A pre mňa je to úplne, že mega ultra moderná hudba. A si predstavte, že tie vaše 6, 7, 8 ročné deti všetko vedeli, všetky slova úplne si tu išli. A ja pozerám, že wow, jak sa tá doba zmenila, že ja som ešte vyrastala, že a oni si teraz pôjdu riadne bomby, veď to budete počuť. Každopádne môžete podporiť aj svojim tlieskaním, aj výskaním, pretože teraz pôjde naša mladúčka Sofie Bielická z 9. C, ktorá mimochodom bola prijatá na Cirkevné konzervatórium na hudobno-dramatické oddelenie a ona nám zatancuje choreografiu na pieseň Pink Venom. Sofie, je to tvoje. What you